Zdravím ľudia, tu je Marta.sk. Máme tu novú aktualizáciu do hry Dead by Daylight, ale opäť táto aktualizácia viac vecí rozbila, než by vylepšila. A bohužiaľ mi to pripomína najnovšiu aktualizáciu, ktorá prišla 1.12.2020 s novým killerom, s twinskami a s tú černošku špatnú Elodie Rakoto, pretože takto aktualizácia mi pripomína toto. Dobre, Viktor sa už... No pozrite sa, to nejak zaseklo. Viktor je bugnutý. Nejde to zas. Volado sa odpojil. Nemôžem ovládať Viktora. Nefunguje to zas. No paráda, to je prvá hra. Vidno, že majú čo opravovať. Proste opäť to vyšlo také nedokončené polotovar. A bude treba nejaký update, ktorý tie veci opraví, lebo však aj toto, čo sa stalo minulý rok ešte, bolo to pokazené a za takých 5 dní alebo týždeň už to bolo v poriadku. A tu sú ešte ďalšie veci problematické. Jak som spomínal v staršom videu, som spomínal tie nové animácie proste. Že povedali, že budú nové, ale neovplyvnia tú hratelnosť, ale ja si myslím, že tie animácie ovplyvnili tú hratelnosť a zlým spôsobom. Hitboxy sú rozbité. Je tam tá nová animácia a ja to vidím, keď som skúšal som už hrať a tá animácia noh, tam je to nejaké pokazené, sa mi zdalo. Celkovo pohyby OK, ale tie nohy neviem. Občas sa mi zdalo, že to nejak až, jak keby sa aj zasekli tie nohy a aj ma zasiahol, keď ma nemal zasiahnuť. A s killerom som radšej ešte ani nehral. Viem, že tam je jedna stará mapa, tá cirkusácka. Je tam update, ešte mi tú mapu nedalo. Možno mi ju dá práve teraz. No neviem, čo ma tam môže čakať. Vyberiem si chlapa, možno tam bude taký bug, že kokot až po zem. Možno vylecí aj z monitora kokot. Dovie. Ale však... Vyberiem si černocha, tí majú kokoty až po zem, to je normálne. Tak uvidíme. Ale není som teraz spokojný. Je to treba opraviť. Sú tam bugy a tie animácie to rozbili celé, tie nové animácie. Nemali to meniť. Aj ten hud, ako pripadám si, ako keby sme šibnutí, že potrebovali sme nový hud, že... Neviem, čo tam potrebujem bizet, ale dobre, ako na to, to je to najmenej, na to si zvyknem. Aj keď neviem teda prečo v tom hade dajú koľko generátorov zostáva, je to tam malým písmenom, aj aké bodové ohodnotenie, je to tam hore, však kto je slepý, to ani nezbadá, ani nevie čo, koľko, dze, ako. No také úpravy úplne zbytočné a ešte to rozbilo celú hru, ale však snad to tie updaty opravia, ako ľudia nie sú nadšení, je to... Celé to je divné a to som ešte nehral s klaunom, ktorému pridali novinku, čo hádže tí kokotiny, toxíny, pridali tam nejaký ten nový, však som to spomínal vtedy, príde mi to ako zbytočnosť, ale dobre teda, poďme to vyskúšať. Tak zdravím ľudia, tu je Marta.sk a dáme si hru za prežívšieho. Som spomínal tých černochov, tak poďme si tu dať za pánka volačov a budem spokojný. Perky klasika také, decisive strike, healing, to musí byť a hotovo. Head on field, tak možno novú mapu nekedy inokedy. Keď si pojedem sám zahrať, nebudem už točiť, no. Hen tam hore som ja, no. Vidíte ten hud. Jak prenafajčených. No to je. Asi traper alebo to? Dobre, sa tu zdržujem, poďme na to. Ale.
A už sa pozriem, čo tu je. Aspoň. Svoboda. A bol aký Rusy hackerský. To si len zeberiem a dám naspátky. Hop. Asi spáru si, nič není opravené. Jak je to možné? Aj to, je to zmenené, ten repair ukazuje. Je to tam zafarbené, aby vedeli všetci. Ale však dá sa to aj vypad, tuším. Ale nebudem to riešiť. Teraz tu riešim toto. Už tam bol ako mu švácol. Čo není pekné. Tam bol aký Rus. Alebo toto je. Sa narodil asi v roku 2009. No. Kúsek ode mňa. A voľa čo opravili, to je pekné. Aj tu zmenili tie farby trochu. To červené je trošku inakšia farba, všetko. No, kde si? Tam si? A toto už by som mohol mať hotové, že? Olej teče. Ja nejdem pre neho, nechce sa mi. Ja som tu opravár, tým by zle robiť nemali. Ale on ešte kúsek ode mňa volá kam, volá kde. A viedze som však videl, že tam opravujem, skúsim ojebať. Nepomohlo mi to. Do piče. Kokotko pojebaný. Ďakujem. Videli ste tú animáciu, aké to je dokakané? No. Úplne, tie animácie sú strašné. Tie animácie, to by mali zrušiť, vrátiť spátky, jak to bolo. No haló, nechcem tu byť dlho. Ani pasu sem nedal, takže pohoda, čo je? Už bude neskoro, kým prídeš. Ďakujem. Som šťastný. Podaj teda. Nebudem sa brániť. Aj tu je trošku tá animácia taká zvláštna, taká umelá. Nevím. Dostal ďalšieho. Poďme robiť. Aj keď... Neviem, asi to máme spočítané. Ale nevadí. Snad to stihneme, toto spraviť. Ale mali by sme. Ona sa oslobodila sama, tak ju dorazí. Tak aspoň to stihneme. Juhu, ja sa o toto postaram. Snad to pomôže. A ja potom pôjdem za hentu. Za neho pôjdem. Bum, do pasce. Jak vínko. A ešte tu kúsek ode mňa.
Ježiši Kriste. To jak mohli dopustiť? Teraz pre koho pôjde, čo? Neviem ani, či to mám riešiť. Poďme. Tu je tiež nová animácia, pri tom pokrčení. A mali by sme vypadnúť. Však hore si. Tuto sa skovám na chvíľu. Ale išiel by som radšej pracovať. Všetci sú zranení. Čo chodzi, dare to? Henie. Zmrt. Pozriem sa sem. Už to je skoro otvorené. Tak dávaj. Dobre. No tí dva generátory, čo zostávajú, to je jediné zázrakom. Asi. Ale dobre, poliečili sa šikovní. No každý sme boli zavesení, keď už máme ten nový hud, tak aspoň na volačo to je dobré. Každý jedenkrát. Dajme tomu, že možno toto sa mi podarí opraviť, ale čo ten posledný, to neviem. Pome, pridaj. Zaber. Však máš veľkú kládu. Čiernu, tak pome. Aj s tú môže opravovať. A snad tam volá čo robá, hoši ich tam ničí. Tak nevím. Ja aspoň spravím už toto, to už spravím určite. Jo! No ale posledný, čo s posledným? To fakt neviem. To bude problém. Ten je tu jeden, ale ešte ďalšie sú vola, kde... Keď na tom chlapci nebudú robiť, ja to sám nedám tento. Mohol by sa ke mne niekto pridať. Tuto a nepokaziť to. Ja sa tam využijem čas, kým je hentá zavesená. Ježiš Maria, normálne som sa tam lakol, ty. Ty si ho zaviedla ke mne, že? Chlapci, prehrám to kvôli vám, ste slabí. Slabí ste velice. Ukáž to. Slabí ste chlapci, neviem čo robíte, ale dobre. Neviem, či som si vybral hodnú bránu. Ja sa keď tak tuto skovám, ja sa nebudem príliš ukazovať. Mňa si hneď všimnú, není som ostrihaný. Dobre, fajn. Jeden mŕtvý, henda tam zostala, dobre. No, pozri, no, tí animácie, není to... Není to dobré, není to prirodzené. Toto je jasné, vidíte. No. No. Toto v roku 2021, ako... Nehambia sa. Pome! Preč? Ešte, že to išlo. No
fajne. To je, keby to človek nehral predtým tie animácie, ale myslím, že by si to všimol aj tak, no. Dobre, vyhrali sme, jeden zomrel. Tak dáme si ešte voľakú hru za killera, dáme si zatučka, hotovo. Tak poďme na to. Tak, vyskúšam hru za killera, dneska som ho ešte nehral a skúsim to rovno s týmto. Neviem, či tam budú už tí nové flaše, ne, budú asi. Mali by byť. Tak uvidíme. Trosťochu. Už by som to mal vyzlecť, ten mikulársky oblek. No, tak som ho prezlekol. Nakoniec. A tu som asi moc nápadný. A je to voľaké s tými plynmi inakšie. No pozrite, ten hud do piče. Aha. Vôbec to nechápem. A teraz mám ten starý plyn asi. No. A toto je ten nový plyn. Jasné. Neviem na čo. Pridal mi to tú rýchlosť, ten plyn. Ale stejne mi je predplatný, lebo som s tučkom. Nikto tu už nebude. A je tu. Ozzy! Ozzy je tu. A zmenili hudbu klaunovi. To som nevedel. Je. A to je fajn. Tá hudba, to môže byť. To zmenili aj Hillbilly mu tú hudbu. Takže si budem musieť na to zvyknúť. Ozzy. Dobre, stracil som, tak idem dál. Nebudem to riešiť, nech si tam behá. Hop! A nikoho! Nikoho to ani neomráčilo, chod do piče. Nefunguje to, hovorím. Si z nás robá prdel. Tod je mrcha, akurát tu s baterkou musím honiť. No. A tam vidíte, nahore sa to zmenilo, je preškrtnutá na červeno. A nevím čo. Jak v školke. Buzeranty, keby sme boli. Kto vie, kade išla? Úplne som sa zdržal. Skúsim to zmeniť, že prejdem po plyne, ale nezabralo to. Taká hudba jak sfajčený, keby boli, keď to robili. Tí museli brať dobré drogy. Žiadna zmena, furt to isté dokola, ty koko. Ma to nebaví. Oh, bože. Páne bože, čo to? V tomto obleku je voľaký nesvoj. A čo to je, už to ani nevidím. Tri generátory zostávajú, takže to je prejeb. Jaj. A mne sa zdá, že som tu niekoho videl pokrčeného. Ale není tu nikto. A kto vie, možno zmizol. Si tu robá srandu. Bol to tam musel byť, hovorím. Asi bol neviditeľný, alebo čo.
Ešte k tomu Nessie ju zebrala. Hentá sa mi to naplná, keď dám niekoho na hák, aha. No pome. Ten plyn mi nepomáha. Ale no. Keď nemá volačo, tak... Jo. No a teraz uvidíme, nám to zráta, že je tam druhý raz na tom hade. Úplne, to je asi pre začiatočníkov. Barbecue and chili mi nič nepomohlo, ďakujem. A kde je kto? Ide prenú. Nejde Ozzy. Jaj! Museli si ísť zrovna ty? Bože. Mohol som sa aj zbaviť a mať už pokoj. Ale no. Dúfam, reku, že tu není paleta. To nechápem, čo sa stalo. Pane Bože. No hurá. No hurá, joho! No ukáž mi volá koho, dobre. Idem tam pora. No a tam zbuvidzíme, že je mŕtvola, však jak predtým! No to bude asi jediná vec, čo sa nám podarilo. Volá to tu bol? A tuto do zeliny, do jačmena. Tu môžu aj trtkarať, človek si to nevšimne. Kokotko. Tu už to bude hotové. Ne si. Ja som normálne zhypnotizovaný z tej hudby, nemôžem nič robiť. Ona má kľúč, kto vie jaký. Ale to čo je, ty kokot, zas to ozaj som mal dať plyn? No, mal som to. Ale vypadni, Ozzy. Neviem, kde som dal len si reku. A tak už iba jeden generátor, čo to je, prd gacach. Osraný. Hen tam sa Ozzy liečí, kokotko. Alebo tá druhá, no oni dva sú zranení. Dám flašky. A hen ty žlté používať ani nebudem. To aj tak už neviem, kde sú. A? To je naša. Super, ne si dal dole. Hovado. No som rád, že sme ju hitli, ale mohli by sme ju doraziť. Chcel som mu tak osrať, ale osrala ona mňa. Kde si? Poď sem. To dáme sem. Ale no tak. Tam robá ten posledný. Môžem ísť do kakáča.
Ne si. Ty tu behaš s tým kľúčom vyjebaným. Obejdeň to. Dobre som spravil. Prestan. A voleze furete nozy. On pôjde za tá prehentu, dobre. Sa tam healujú. Ja si dám za tá flašky. Ozzy a Henta vyliečení sú. Ozzy ešte nebol. Ale dobre, že som ho jebol. Ešte... Rád by som bol, keby Nancy chcípla. Ale... To čo bolo? To čo bolo? Hej! Kde je Henta? Tam je, pozrite sa na to. Mrcha. Dočkaj! Dá, nej si zatal dole, to sa mi nepáči. Ne? Ozzy ho ide na dole. Tu je tá paleta vyjebaná. To ma ojebalo. A máme ju. Možno. Yes! Tak to som nečakal. Dneska prvá za killera. Nový hud. Kokotiny, ani bugy sme nemali. A dze ju zavesím, čo? No našťastie, hen tam to stíham. Ona sa ani nebráni, to sa mi páči. Na! No to je priam skvelé! Možno mi ten... skin, čo som si dal prvý s tým... s túto slonú hlavu... prinesol šťastie, pozrite sa na to. Toto sa mi naplnilo. Ty háky. Šaman. Krásne body som dostal. Som hrdý. No, som rád, že sa to podarilo otočiť nejako. Tam som dobre dostal toho Ozzyho a hotovo. Na parádu. Tak verím, že sa vám to ľúbilo. Nezabudnite dať like, komentár a hlavne odber. Budem vám veľmi vďačný, nech to pribýva. Nech sa vám darí, majte sa zatiaľ.